Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý obrázok je rovnaký, ideme na nohy. Štvorka nie. Ideme na uši. Trojka nepasuje. Zostáva nám 1, 2, 5, 6. Krídlo. Toto je nejaké dlhé. Zostáva 1, 2, 6. Tu chýba ofinka. Zostáva 2, 6. A čím sa líši dvojka? Tu je nejako málo tých 6. Šakira. Zem má väčšinu povrchu tvorenú vodou. Medzi hmyz nepatrí pirania. Koľko trojuholníkov vidíte? Ideme jeden veľký, potom takto druhý, tretí. Teraz ideme na menšie, štvrtý, piatý. 6, 7, 8, 9 a opačne 10. A už len tie malé 10, 11 plus 3 je 14 plus 5 je 19 plus 7 je 26. To sa mi nejako nezná, to bude 27, ale dám 26. A ten 27 neviem kde je. Jeden veľký, druhý, tretí a ešte takýto veľký, na tento som asi zabudol. Je to možné. Vzduch obsahuje najväčší podiel plynu, dusíku. Pán prstenov, Hobbit, režisér Jackson. Rozdiely farba, oko, pásik, to sú 3, 4, 5, 6, 7. To je olovo, plumbum, kráľovský hvost, dal by som Šumava. Jaroslav Seifert bol básnik, dostal Nobelovú cenu. Všetky cesty vedú do Ríma. Hlavné mesto Gruzínska je Tbilisi. Najvyššia hora pevninského Španielska. Modré C-čko. Suchozemské zviera, najťažšie slon. Najslavnejší český futbalový brankár Čech. Sedem krát sedem, šesť krát sedem, osem krát sedem je 56. Postrižný mencel. Nie je zo štvorolísku. Emanuel. Talianských predkov má Joy. Hlavné mesto Bosnia a Hercegovina. Teraz neviem, Skopje alebo Sarajevo. Sarajevo. Bosna a Skopje, asi Macedónsko.
Bosna a Hercegovina, Sarajevo. Medzi štáty Beneluxu sa radí Luxembursko. Výkrik. V 98. získali Češi štvorec Mašty. Predstaviteľom Jamesa Bonda nebol Gregor. Životy späť. Pech na lyžiach Neumannova. Španielsku je Santiago de Compostela. Monako je kniežatstvo. František Kupka sa narodil Opočne. Neviem ani, kto to je. Opočno Kupka. Červená, modrá, fialová. Zeme piesne tam nepatrí, Seychely. Import je dovoz. Rozmarné leto Vančura. Subkultúra. Najväčší živočích na svete, vraskavec obrovský. Agata. V Európe nie je. Európe nie je. Toto Dčko. Tak vyzerá byť ako Bielý dom. Česká republika. V 93. vznikli také 3-4 roky, 97 by som možno dal, alebo 96 z tých dvoch. 96. Tu máme to Macedónsko, to bude Skopje. Na Pazúri ideme. 6 kafuč. 5 kafuč. 5 kafuč. Jednotka fuč zostáva 2-3 a 5. Tak čo teraz? Čím sa líšia? Toto to je príliš vypuklé, zostáva 2 a 5. 2 a 5. Čím sa líšia tým chvostom? Správny chvost je pri dvojke. Vynalezca žiarovky, Edison. O 10 nárast, potom o koľko? Je to, čítam 44 minus 10, 34, 28. O 10, o 28. Nebude to nejaký násobok. 6 krát 3, 18 minus 2. 16 krát 3, 48 minus 4. Potom minus 6. 4 krát 3 je 12. Minus 6, potom to bude minus 8. A toto krát 3, minus 10. 370 krát 3 a minus 10. 370 krát 3, 7 krát 3 je 21, 21, to je 1110, 1110, odčítam 10, to je 1100, tak mi to vychádza.
Klaustrofóbia, strach z uzavretého priestoru. Medvedík pú, čo mám najradšej med. Štyrikrát toľko budov. Druhé najradšie mesto Slovenska, Košice. Post Šižiny napísal Bohumil Hrabal. Čo tam bude? Oproti je dvojnásobok. Takže buď 12 alebo 3. 3x 2 je 6, 3. Dobre, 20 úloh a 4 násobok. To je dosť. 4x 9 je 36, 4x 7 je 28, 8x 3 je 24. Knihu o svojich rodičoch nazval Bohumil Hrabal. Slávnosti, alebo nežník Barbara. Babka svätého Václava. Ľudmila. Dáme Ľudmilu. No, čo sa tu robí? Keby sa to ščítal, to by nevyšlo. Čo s tými číslami sa môže robiť? 14. Ako dostanem z tohoto 14? Desať, keď to ščítam. 13 plus 1. 9. A 4 je 13. To nie. 11 plus 5. A to sú samokonia, sú tie tu aj veľké. Taká 12, keby som mal typovať. Hm. 32, 43, 28, 32. Čísla môžem násobiť. 12, 16, to mi nepomôže. To je málo. Šestnásť, potom dvojnásobok. 28 a 6, ani to nejde. Čo? Dáme si nápovedu. 4x3 je 12. Vynásobiť prvé 3 čísla a posledné pripočítať. 4x je 12, krát 2 je 24 plus 8. 4x 7 je 28, to je priveľa. To náhodou vyšlo v tom prvom. 4x je 12, krát 2 je 24, no, plus 8. 4x 6 je 24, alebo vynásobiť menšie čísla. 2x 4 je 8 a zvyšné pripočítať. No to by mohlo ísť. Vynásobiť 3 menšie, 2x 2 sú 4x 4 je 16. Nevychádza. Tu by som, to by mi vyšla 0, no. Sedemka 7 je 49, 6 3 je 18. Karol Čapek pekne napísal Klapsbovú 11. Pretekár, Formule 1, Sena, fitoplanktón nepatria oboj živelníky. To by mali byť rastlinky. O 7, o 21,
už 63. 7, 21, litrový násobok, 63. 7, 21, 63. Ďalší trojnásobok. A ešte trojnásobok. Takže 63 vlastne krát 9. 9 krát 3 je 27, 9 krát 6 je 54, plus 2, 567, 282, keď dám spolu 9, 8 až 6 je 14, 849 to vyšlo, je to také číslo. Veľký kormidelník, Mao Tse-tung, Indiana, Indianopolis, babička Božena Nemcová, Baník Ostrava, Jan Hus, 1415, herečka Teta. Tetu. Jižina Bohdalova. Sodík N.A. Keď to mám 2x2, 5 dvojek v podstate, 6 dvojek, to je 64x3. Trojku tu mám. Mám 16, chyba mi 4. Do Váhu sa nevlie Váhron, ten tuším priamo do Dunaja. Ktoré číslo chýba? 2. Keď to bereme podľa tých zasúvacích týchto, potom by tam mala aj 6. 2, 6, 10. 2, 6, 10. O 4, 18, o 4. 18. O 14, 14, 16, 18, 20, 22, to je 94. Pod Blízky východ nepatrí India. Azijské pohorie, najvyššie Himalaje. 2, 4, 6, 7, minus 2 je 5. Až sa ucho utrhne. Vtedy na západe. Vtedy na západe. Tomáš Werner. Skoky na lyžiach. Krasokorčulovanie. Krasokorčulovanie Werner. David Prakom. DDT ubenie hmyzu. Čo dáme na miesto otáznika? Žltú machulu, nie. Čiže 5. Ktorý strom plodí žalúde? Dub. Krištof Richard Krajčo. S
Stornovanie, escape. Viditeľná časť zubu, korunka. Hviezdy, biele sú. Biele hviezdy. Niki Lauda, 77. Jeden riadok básne, verš. Snežka, Krkonoše. Ktorý z uvedených kanálov je verejnoprávny? RTVS 852 10 15 9 15 8 7 15 včera dovol je to riadne zamotané jednotko. Takže toto pridáme ďalšiu štvrtinku, pridávame štvrtinky smere hodinových ručičiek. Takže tu bude 6. Dvakrát do tej istej reky nestúpiš. Keď to dáme rovnaké, vynecháme a ešte to otočíme. Teda to bude dokola a bude tam táto čiara. Keď to otočím, to zostáva nie trojka. Seismograf meria zemetrasenie. Harry Potter a Ron Weasley. Pravý vol má 90 stupňov, slon voľne, v Afrike nie. V Česku sa nevyrába, asi nejaké francúzske. Renault Peugeot, Renault Hyundai sa vyrába, najvyššia hora Českej republiky, Snežka. Habermanová vila Bludová. Dusík N. Krysaš. Flík a špagetka. Fialový, modrý, zelený. Fialový, modrý, zelený. Fialový, modrý, zelený, modrý, žltý, čierny, trojka. Dve zápalky, 3, 4, 5 zápalík, 5. Kreuziger je český cyklista. Zlatá bola sicílska 1212. Remíza je pat a
Aliaško patrí k USA. Žltá farba dresu. Už nemám ovplyvnenie. Už to pôjde pomaličky, bez prítomnosti kyslíka. Anna aerobný. 6, 12, 18, 24, 30, 94. Snaf. Stig Larsson. Alebo Čuk Polaňuk. Čuk Polaňuk. Alebo Čak. JFK New York. Jaroslav Bába, skok do výšky. Werner Tobol, Karasokol, Julian. Android, zelený robot. Pelíšky a žebejk. Vodík, jeho. 98. Do stovky 30 miest. Keby bolo nejaké ovplyvnenie, asi by to aj šlo. Pícha a predsudok. Tennessee. Sardinia. Taliansko. Cez výškov je Morava. Haná. Výškov Haná. Výškov Haná. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, šesť kruhov. Jeden, dva, možno, že tri. Newcastle, Tyne, Lucifer, Hermanek. Fahrenheit, Bradbury, Hera, Juno, štvornásobok, 25, koľko zápaniek treba presunúť, aby to bolo správne. No, z toho pravého môžem urobiť trojku. 3 plus 3 je 6, takže 1 stačí. Ktoré dve kocky zo 6 sú správne? H a E. Ečko mi nepasuje. Mám napovedu, nechce sa mi nad tým rozmýšľať. A skúsime aspoň chvíľu. FL. FL sú oproti sebe. Takže to nemôže byť. HF. HF. To by mohlo byť, takže trojka. Trojka je s čím? S jednotkou, dvojkou nie, takže 3, 6 alebo 3, 4. 3, 6 alebo 3, 4. 6. T, I. Keď to dám do kolečka. T, I, L, dáme 3, 6. Nie. 3, 4. 4, I, T, L. Italia. Dobre.
Druhý prezident Československa, Beneš. To by mala byť jednotka je menšia ako 2, 2 je menšia ako 3, 3 je menšia ako 6, 6 je menšia ako 4, 5. Dobre. To mi akurát rindia, pretože už nemám veľa času. Nosím Hill Roberts. 2017. Mark Marquez, neviem prečo, ale je to on. Takže jeden štvorec bude 7. Štvorec je 7. 7 trojuholníkov, 8, 9. Trojuholník je 3. Štvorec krát trojuholník, čiže 7 krát 3 je 21. Deleno 1. Poval 1. 1 krát štvorec to je 7. 7 a krát trojuholník to je 3, 21. Korejský vodca Kim Jong-un, Kim Jong-il. Zátopek, vytrvalostný beh. Pri Stredozemnom mori neleží Švajčiarsko, ktorý obrazok je rovnaký. Ideme na nohy, vyhadzujeme jednotku. Vyhadzujeme dvojku. Vyhadzujeme šesku. 3, 4, 5. Malý chvost, to zostáva 4, 5. Není tu palec, 3. Dvadsať miest do stovky. Maďarské lečo. Ostrá zmes paprik, cibule, rajčín. Paprik, cibule, rajčín, to dám. Medzi kúpeľné miesto nepatrí Dolný Kubín. Fiktívna vlajka. Asi táto. Fiktívna F-ko. No, ten mesiačik. Takže 100, 94, 46. Naraz je tam 48. A potom 48 a potom 96. Takže dvojnásobok. 48 polovička je 24 a ešte polovička je 12. 10 plus 12 je 22. Keď to dám dokopy, tak mi vznikne takéto niečo 3. Dánio. Michal Vivek nenapísal Žitkovské bojine. Daenerys za Khala Droga. Dobre, spokojnosť.